Ahojte, vítam vás pri novom videu, ktoré sa bude venovať čitateľskej kríze a ako ju prekonať, aké metódy používam ja s príkladmi na konkrétne knihy, ktoré som aktuálne vytiahla zo svojej knižnice. Možno vás niektoré zaujímujú, možno nie, ale tak môžeme sa rovno pustiť do toho. Čitateľská kríza je obdobie, keď sa vám nechce čítať, keď neviete, akú knihu zobrať ďalej, keď jednoducho nečítate. A nie je to preto, že nemáte čas, ale jednoducho neviete, čo ďalej, nemáte náladu čítať. A aj keby ste chceli, áno. Takže nie je to... Toto video nemá slúžiť ako prečítajte čo najviac kníh, musíte vždy čítať. Nie, jednoducho niekedy je super oddychnúť si od čítania, ale čitateľská kríza je ten moment, keď sa neviete znova dostať do čítania a neviete prečo. Takže ja vám porozprávam o svojich metódach, ako neupadnúť do čitateľskej krízy, čiže nejaká prevencia, alebo keď už upadnete, čo robiť. Aspoň čo mne zaberá. Takže môj prvý tip je objavovať nové formy čítania. To môže slúžiť ako prevencia, ale potom môžete siahnuť aj keď už v tej čitateľskej kríze ste. Mne napríklad veľmi pomáhajú audioknihy. Niekedy sa mi nechce sadnúť si a čítať, neviem čo ďalej, tak sa idem prejsť, pustím si audioknihu a hneď ma to dostane do lepšej nálady. Čiže moje prvé odporúčanie je skúsiť audioknihy. Aspoň to vyskúšať, či by sa vám to vôbec páčilo. Ja počúvam audioknihy v angličtine a aplikácie, ktoré som používala, sú napríklad Audible. Tam je mesačné predplatné, že sa zaplatí od 5 do 7 eur za jeden kredit a ten jeden kredit za ten jeden kredit si môžete kúpiť jednu audioknihu. Je tam taktiež taký plus katalóg, z ktorého si môžete vybrať nekonečne veľa kníh, ale tam zvyčajne nie sú také akože kvalitné knihy, keď to mám tak povedať, tam sú možno nejakí nezávislí autori alebo nejaké menej kvalitné, no to je nejaká, nepoviem menej kvalitná literatúra, ale taká buď motivačná literatúra, alebo také niečo ako fanfics, by som až povedala. Ďalšiu aplikáciu, ktorú som už vyskúšala, je taktiež audiobooks.com, čiže .com. A tam takisto sa kupuje jeden kredit, ale je to drahšie, stojí to až 12 až 13 eur na mesiac. Takisto je tam ten plusový katalóg. A obidve tieto aplikácie, alebo teda stránky, majú 30-dňovú skúšobnú verziu, takže si môžete skúsiť s jedným kreditom, aké by to bolo počúvať audioknihy. Ja som konkrétne teraz prešla na inú stránku, ktorá sa nazýva Everand. Našla som ju cez YouTube. A tam platíte taktiež mesačné predplatné, ale nie je to za jeden kredit, ktorý si môžete kúpiť jednu audioknihu, ale je to ako, že máte katalóg, ktorý môžete využívať. Nie sú tam len audioknihy, sú tam aj e-knihy. A tak keď ste rýchli a prečítate alebo počúvate jednu audioknihu rýchlejšie, tak môžete si potom popočúvať ďalšie aj za ten mesiac. Neviem, či som sa vyjadrila zrozumiteľne. Žiadne tieto spoločnosti ma nesponzorujú, samozrejme, ja vám tu hovorím iba moju osobnú skúsenosť s týmito aplikáciami. Viem, že na české audioknihy existuje stránka Audiolibris alebo Audiolibrix alebo niečo také. Hodím vám to aj tu niekde a hodím vám to aj do popisku dole. Ja mám skúsenosti iba s českými audioknihami, ktoré som si stiahla kedysi dávno, ešte keď som bola menšia a nelegálne a boli skvelé. Čiže aj keď nepočúvate v angličtine, dá sa počúvať aj v češtine a hádam, niektoré knihy musia byť nahraté aj v slovenčine. Ak máte iné odporúčania na iné aplikácie alebo iné stránky, odkiaľ zháňate audioknihy vy v slovenčine, v češtine, v angličtine, v akomkoľvek jazyku, určite mi ich napíšte do komentárov, pretože to určite niekomu ešte pomôže. Môj ďalší tip je čítať viac žánrov alebo striedať žánre. Napríklad, keď človek prečíta veľkú klasiku, tak možno nemá zase náladu čítať ďalšiu veľkú klasiku, ale siahne po krátkych poviedkach. A zase keď čítal veľa poviedok, tak možno si chce dať nejakú romancu alebo nejaký iný žáner. Je ideálne to takto striedať, aby sme sa neunudili, pretože klasika za klasikou človeka môže unudiť a thriller, alebo napríklad thriller za thrillerom, to môže byť tiež také, ja neviem, predpotopné potom už, alebo veľa poviedok, jednoducho tam je ten dej skrátený. Čiže nejak striedať žánre, ja som si tu pripravila 3 knihy, ktoré vám ukážem, možno trochu porozprávam, ale ani jednu, vlastne teda jednu z nich som prečítala. A to boli prvé knihy, čo mi padli do oka, že vlastne sa mi tu hodia do tejto kategórie a prvou z nich je napríklad takáto krátka
edícia poviedky, ktorá sa nazýva An Elegy for Easterly od Bettiny Gappa. O tejto spisovateľke som absolútne nepočula. O tejto poviedke som tiež nikdy nepočula. Zohnala som si knižku cez výpredaj v Pantarej za 70 centov, tak som si ju musela kúpiť. Je to iba 40-stranová poviedka s obrovskými písmenkami, čiže niečo také na zmenenie nálady, alebo napríklad, keď už človek v tej čitateľskej kríze je a nevie sa dostať z nej, lebo všetky romány vyzerajú byť príliš dlhé, táto poviedka alebo hociaká iná poviedka určite pomôže. Túto poviedku som nečítala, ako som hovorila, ale vyzerá zaujímavo, pretože táto spisovateľka, ktorú túto poviedku napísala, je zo Zimbabwe a ja veľa africkej literatúry nečítam, takže sa na ňu veľmi teším. Ďalšieho predstaviteľa som vybrala klasiku, takú tučnú klasiku, ako je Na východ od raja od Johna Steinbecka. Od Johna Steinbecka som čítala iba O myšiach a ľuďoch, čo je ďalší príklad žánru, pretože je to krátka novela. O tomto románe neviem absolútne nič, pretože nechcem vedieť. Viem len, že každý by si ho mal prečítať a ja sa na Johna Steinbecka teším, pretože O myšiach a ľuďoch ma veľmi zaujalo a viem, že veľa čitateľov túto knihu zbožňuje. Čiže to môže byť príklad z takej tučnej klasiky, ktorú keď ste mali veľa poviedok alebo neviete, čoho sa chytiť, tak napríklad toto je jedna z klasík, ktorú by si každý mal v živote prečítať. Keď toto je to odporúčanie, tak asi to bude dobrá kniha, takže môžeme skúsiť po nej siahnuť, či nám pomôže sa po pár kapitolách, či nás po pár kapitolách zaujíma, či nám pomôže dostať sa z tej čitateľskej krízy. A ďalší príklad, tu mám túto krátku novelu The Hole od japonskej spisovateľky Hiroko Oyamady. A toto je opäť novela, niečo kratšie, ak ste čítali veľa románov. Túto knihu odporúčam do vysokých horúčav leta, čiže nechajte si ju určite na leto a je to trošku taká divoká jazda, po ktorej nebudete vedieť, čo je skutočné a čo nie, pretože je tam trochu magického realizmu, je tam trochu takého desivého aspektu. The Hole sa sťahuje totižto na diery vykopávané v zemi vo výške človeka, čo znie dosť strašidelne a na koho tam môže niekto naraziť a tak ďalej. Je to veľmi mätúce a šialené. Ja keď som to čítala, mala som dojem, že mám horúčky alebo úpal alebo niečo. Čiže aj toto môže byť žánrovo zaujímavé. Čisto len nejaké zaujímavé knižky, ktoré som aktuálne vytiahla. Ďalšie odporúčanie, ktoré tu mám, je často mente autorov. Toto nemusí platiť stále, pretože niektorí autori píšu rôznorodé knihy, ktoré spája len ich autorský štýl. Napríklad Otessa Moshfegh. U mňa, nezobrala som si tú knihu, mám od nej Smrti v jej rukách, ale od nej som už čítala 3 knihy a chystám sa čítať 4. A to mám dojem, že každá kniha bola úplne iná. A aj keby som ich čítala po sebe, myslím, že by sa mi autorka nezunovala. Ale sú spisovatelia, ktorí píšu podobné veci, sa toho prehltiť. Mojím príkladom je napríklad Jane Austen. Ja som totiž to čítala, ja som prečítala od nej iba 3 romány, ale čítala som ich nejak veľmi pri sebe. A časom vám tá zápletka, alebo aj keď píše rôznorodé postavy a rôznorodé príbehy, je to stále spoločenský román z 19. storočia, ktorý má podobné črty a časom vám už tie dialógy, ak ich čítate dlho a opakovane, prídu také, že o Bože, tak už nech urobí niečo, alebo nech sa zachová inak, alebo nech sa nepozerá na toto a hento tamto. Začne sa vám zunovať ten autorský štýl. Čiže napríklad Jane Austen neodporúčam čítať za sebou všetky jej knihy, lebo neviem, či to prežijete. Ak ste to prežili a urobili, tak gratulujem, ale ja by som to neprežila. Takže možno aj toto vám môže pomôcť, ak máte nejakého autora. Aj hoci v tom istom žánri, napríklad, ja neviem, sci-fi, a prečítali ste o ňom všetko, alebo už sa vám zunuje, tak jednoducho skúste nájsť nejakého iného autora, ktorý je ospevovaný v tom žánri a vyskúšať to. Ďalšiu radu alebo tip, ktorý tu mám, je, že oddychovky sú dôležité. A za tým si budem stáť stále, pretože ja keď, už som to spomínala, ale ja keď som prišla na výšku a začala som čítať klasiky, tak ja som mala dojem, že ja budem svoj čas venovať iba sofistikovanej klasickej literatúre, nebudem sa tu zapodievať nejakými romancami a detskou literatúrou a niečím takým, čo nie je také úžasné, lebo prečo by som? Akože bola som veľmi snob v tomto ohľade a až posledné roky, keď som si založila klub, som si uvedomila, že človek sa nemusí hanbiť za to, že číta fantasy, alebo romantasy, alebo romance, alebo detskú literatúru, alebo akýkoľvek iný žáner, na ktorý sa
možno niektorí ľudia pozerajú zhora. Ja si myslím, že je to dôležité preto, lebo ako som hovorila, keď čítate veľa klasík alebo čítate veľa ťažkej literatúry typu, že sú tam ťažké témy, je to o smrti, o vojne, o zlomenom srdci a časom sa začnete cítiť pri tom čítaní aj vy zle, pretože to na vás psychicky určite vplýva, tak oddychovky, ktoré sú jednoducho veselé alebo majú šťastný koniec, alebo sú plné klišé, ale sú preto predvídateľné, človeku pomôžu si oddychnúť. Ja zbožňujem romanci, ja zbožňujem rom-coms, romantické komédie, takéto veselé, klišejovité veci, pretože som beznádejná romantička. Takže ja som začala čítať Emily Henry v poslednej dobe a veľmi si to užívam. Akože čítam ju raz za 3-4 mesiace, ale vtedy mi tam sadne. Alebo napríklad mám tu so sebou knihu, ktorá je taktiež skvelá oddychovka a to je Anna zo zeleného domu, takzvaná detská dievčenská literatúra, ale akože vyčarovala mi úsmev na tvár. Anna je postava, ktorá je sebavedomá, inteligentná a myslím si, že ma veľa naučila, aj keď už som dospelý človek, aj keď už som dospelá žena. Takže toto tu je moje guilty pleasure, aj keď nemusí to byť guilty pleasure, nemusí to pre vás byť, akože nemusíte sa hanbiť za to, že čítate oddychovky, alebo niečo, čo vy považujete za oddychovky, lebo každý má niečo iné, čo považuje za oddychovky. Takže ja odporúčam Annu z zeleného domu, odporúčam aj Emily Henry, akúkoľvek knihu. Ja som od nej čítala Letnú stávku, čo je beach read v angličtine, a takisto Happy Place. To sa mi zdá, že to ešte nie je v slovenčine. No, ale napríklad chcem si od nej veľmi prečítať Book Lovers. Neviem, či to vyšlo v slovenčine, sa mi zdá, že hej. A takisto si chcem od nej prečítať najnovšiu knihu, ktorá vyjde tento rok. Funny Story, sa mi zdá. Takže máte nejaké odporúčania na autorky, ktoré píšu podobne, alebo niečo podobné ako Emily Henry, sem s nimi, alebo niečo podobné ako Anna z zeleného domu. Ja vám môžem ešte odporúčiť Frances Burnett, ktorá napísala Tajnú záhradu. A to je asi všetko, čo som ja také čítala oddychovky. Nečítam často takéto akože oddychovky, ale keď už ich čítam, tak si sa do nich jednoducho zamilujem, lebo Tajná záhrada, Anna zo zeleného domu sú moje srdcovky. Dôležitá vec, ktorú som sa naučila za posledné roky, je odkladať knihy, ktoré sa vám nepáčia. Ak začnete niečo čítať a nepáči sa vám to, alebo vás to veľmi hnevá, tak to prosím nedokončujte. Ak to nie je teda nejaká domáca úloha, alebo niečo, čo musíte prečítať, ak to je niečo iba, čo chcete čítať pre radosť, pred spaním, čo vás má potešiť a neteší vás to, tak ja vám zaručím, že ak to dočítate na silu, tak budete mať čitateľskú krízu. Všetky moje čitateľské krízy sa začali tak, že som prečítala knihu, ktorú som nechcela čítať, alebo sa mi nepáčila. Dobrým príkladom je Tender is the Night od Fitzgeralda. Ako sa to volalo? Neviem teraz, ako sa to volá v preklade, ale tá kniha ma zničila a po nej som nečítala asi 2 týždne. Ja vám ukážem najnovší príklad knihy, ktorú som ani nedočítala pre istotu, lebo sa bojím. A to je On Cats od Doris Lessing. Ja Doris Lessing mám veľmi rada, čítala som od nej knihu Tráva spieva a Zlatý zápisník. Obidve knihy ma veľmi bavili. Je to víťazka Nobelovej ceny za literatúru, čiže veľmi uznávaná britská spisovateľka, ale vyrastala, asi je juhoamerická, alebo juhoafrická, alebo vyrastala v Afrike. No a ona napísala túto krásnu knížku o mačičkách, pretože zbožňovala mačky, tak som si povedala, že aj ja zbožňujem mačky, toto bude skvelý výber pre mňa a bum, skončila som v tretine, pretože som to nedokázala zniesť. Nedokázala som zniesť, ako ona rozmýšľa o mačkách a to, že napísala knihu pre milovníkov mačiek a prvých pár kapitol graficky dopodrobne opisuje vraždenie mačiek na farme, tak akože ja som mala dosť, alebo personifikácia mačiek, že napríklad nesterilizovala mačky, pretože si myslela, že mačky by mali akože mať, ja neviem, že nech si robia čo chcú a tak ďalej, ale jednoducho s veľa názormi som nesúhlasila. Ja chápem, že to je staršia kniha, ale dať sterilizovať mačku a potom povedať, že ona je menej hodnotná, pretože je to stará panna, ktorá už nezaujme žiadneho kocúra, mi príde totálne nechutné, ako keď ľudia sexualizujú deti, toto mi príde veľmi podobné a ja som jednoducho nedokázala čítať ďalej, takže skončila som v tretine, aj keď som dúfala, že toto mi pohľadí dušu, ale jednoducho nepohľadilo mi to nič a som na túto knihu akorát tak naštvaná.
Ale tak aj také sa stáva. Ale tu som sa zastavila v tej tretej a som si povedala, že fakt mi to nestojí za to. Fakt mi to nestojí za to, aby som sa hnevala, aby som bola naštvaná, aby som musela čítať opisy vražd, mačiek a takéto veci. Akože keď niečo takto nám nesadne, preč s tou knihou. Nezaujíma ma, či je to najlepšia kniha na svete podľa niektorých. Nezaujíma ma, či je to klasika, ktorú musíte prečítať. Ak vy sa pri nej nebavíte, tak ju nemusíte prečítať. Hej? Ďalšie odporúčanie je také, že keď si neveríte sami, že si vyberiete dobrú knihu, alebo chcete ísť do niečoho naslepo, alebo chcete komunitu, alebo niekoho, kto na vás bude dohliadať, že tú knihu čítate, lebo sa neviete donútiť, možno sa chcete donútiť túto knihu prečítať, tak odporúčam buddy reading, čo je čítanie kníh s niekým, s kamarátom, alebo zapojiť sa do knižného klubu, ktorý má komunitu, ktorý bude zdieľať o tej knihe viac, ktorý vás bude inšpirovať tú knihu prečítať. Tu bude taký self-plug, hej, že ja mám čitateľský klub Fabula, v ktorom sa venujeme hlavne ženským autorkám. Každé 2 mesiace si predstavíme jednu z najznámejších autoriek na svete a niečo od nej prečítame. Na konci máme diskusiu, kde sa porozprávame, ja mám nejaké otázky, vy máte pripravené nejaké zaujímavé odpovede a takto možno inšpirujem ľudí, aby si prečítali knihy, ktoré by si možno nikdy neprečítali. Skúšala som aj buddy reading, bola to skvelá skúsenosť, určite by som to chcela skúsiť znova. Takže to je malé odporúčanie. Viem, že existuje viac samozrejme knižných klubov, aj zahraničných. Knižná komunita je úžasná. Knižná komunita inšpiruje a určite skúste toto, ak náhodou neviete, čo ďalej. Moja predposledná rada je taká, čo som sa tiež naučila až za posledný mesiac alebo 2, a odkedy to aplikujem, tak čítam 2-krát viac, ako som čítala predtým. A to je čítať viac kníh naraz. Ja kedysi som bola človek, ktorý musí prečítať jednu knihu celú, potom môže začať čítať ďalšiu knihu celú, potom môže začať čítať ďalšiu knihu celú. A takto som prečítala tak 10-12 kníh za mesiac, tak úžasné, ak vám to takto vyhovuje do toho. Ale ak chcete čítať viac, alebo ak máte nejaké náročnejšie knihy, ktoré sa možno nechce čítať, a popri tom odporúčam, aby ste čítali niečo iné, pretože ak máte niečo napríklad na povinné čítanie, do práce, alebo neviem, z nejakých dôvodov to musíte prečítať, nechce sa vám to čítať, je dobre mať popri tom niečo, čo je oddychovejšie, alebo čo vás baví viac, aby vás to motivovalo ďalej čítať. A nezaseknúť sa na tej jednej knihe, ktorú, ja neviem, viete prečítať iba 20 strán za týždeň, lebo proste sa to inak nedá. Áno, samozrejme stupňovala som to, najprv som čítala po jednej knihe, potom som začala čítať jednu knihu a pridala som si ďalšiu, ale teraz čítam aj 3, 4 až 5 kníh naraz a mne to úplne vyhovuje. A tiež som si myslela, že nebudem táto osoba, ktorej to bude vyhovovať, takže ak si to myslíte, že nie ste takáto osoba, tak to aspoň vyskúšajte. Ja vám môžem ukázať príklad, čo aktuálne mám napríklad rozčítané. Čítam túto obrovskú tehlu. Ja neviem, keď toto video vyjde, ale ja to natáčam začiatkom marca, takže preto som ešte len na začiatku nášho výberu na marec a apríl v našom klube a táto kniha sa mi extrémne ťažko číta. Je extrémne náročné dostať sa cez ten veľmi starý a prepletený komplexný anglický jazyk, ktorým to napísala George Eliot. A nedokážem viac ako 10 až 20 strán denne. Jednoducho musím si k tomu sadnúť ako za domácu úlohu a čítať to pomaly a pozorne a sústrediť sa. Ak by toto bola jediná kniha, ktorú aktuálne čítam, tak by som sa zbláznila, alebo by som čítala tak jeden deň z týždňa, alebo by som sa uvrhla do takej čitateľskej krízy, z ktorej by som sa dostávala mesiac. Takže nemôže to byť pre mňa jediná kniha, ktorú aktuálne čítam. Preto mám rozčítanú aj takú oddychovku na mojej čítačke od Fredrika Backmana, druhé pokračovanie, teda pokračovanie knihy Bertan Us Against You. To sa číta veľmi rýchlo, dej ma zaujíma, na tých postavách mi záleží. Čiže toto čítam za odmenu, keď splním cieľmi domáču, áno. Takže musím mať domácu úlohu, toto je moja odmena. No a potom ďalšiu knihu, čo mám napríklad rozčítanú, mám ich viac, tak to je napríklad pracovné čítanie, hej. Prekladateľka som, zaujímam sa o jazyk, zaujímajú ma spisovné
slovenské spojenia, chcem vedieť, ako spisovne a krásne tvoriť a toto je jedna z kníh, ktorá mi pri tom pomáha a to sú Úklady jazyka od Pavla Branka, čiže toto mám, ja neviem, tak keď sa nudím počas práce, keď idem niekde a jednoducho chcem sa niečo nové naučiť, tak si prečítam jeden taký úsek, lebo on to má tak pekne robené, jeden úsek na stranu a pol, dajme tomu, zabere mi to pár minutiek. Čiže takto si to aj nejak predstavujem. Mám nejakú knihu, ktorá je náročnejšia, musím zároveň mať aj oddychovku, pretože to inak nedám a potom tam môže byť nejaké pracovné čítanie, alebo tam môže byť viac oddychoviek, ale iných žánrov, že napríklad teraz si chcem prečítať aj romancu, chcem si prečítať aj thriller, tak mám rozčítaných viac kníh. Ja som sa bála, že to budem nejak myliť, alebo že to nebude dávať zmysel, ale akože nebudete si to myliť. Nedá sa to myliť, hej? Hlavne keď sú to také veľmi veľké rozpätie žánre. Ja si viem predstaviť iba, že by ste si vedeli myliť tak, keby ste z jednej série čítali viacero kníh naraz, čo nedáva zmysel, hej. To nie je jeden dej, to nie sú tie isté postavy, nie je dôvod, že by ste si to mýlili. Čiže ja toto odporúčam, pretože takto som prečítala v januári 6 kníh, vo februári 6 kníh, teraz v marci, začiatok marca už mám prečítané 2 knihy. Ako v marci ja si toho neprečítam veľa, lebo je tam ten Middlemarch, s ktorým sa veľmi trápim, ale uvidím toto naraz čítanie a hlavne aj napríklad ešte mám pri tom vždy rozčítanú jednu audioknihu. Audioknihy sa dajú počúvať zase k tomu prvému bodu počas prechádziek, ale v poslednej dobe som ich začala počúvať aj, ja neviem, keď sa ráno chystám, umývam si zuby, hej, umývam si tvár, tak si pustím kapitolu, lebo jednoducho sa to dobre počúva a dá sa to pri takýchto činnostiach. No a moje posledné odporúčanie, ktoré tu mám napísané, je, ak neviete čo ďalej, ak nie ste inšpirovaní, tak si pozrite video svojho obľúbeného booktubera, prečítajte si príspevok svojho obľúbeného bookstagramera, popočúvajte podcasty o knihách, snažte sa nájsť niečo, čo vás inšpiruje, nemusíte si to hneď kupovať, môžete nájsť nejakú lacnejšiu e-knihu, možno aj zadarmo, nejaké audioknihy na týchto skúšobných obdobiach, alebo choďte do knižnice a kúpte si, alebo požičajte si knihu, ktorá vás zaujala z nejakého podcastu alebo niečo. Ja to častokrát robím takto. Samozrejme opäť odporúčam môj čitateľský klub, ale mám veľa bookstagramerov, ktorých sledujem na Booktube, sledujem zahraničných prevažne. Takže neviem, čo vám viem odporúčiť nejakých slovenských a českých, ale čo sa týka slovenských, tak vám viem odporučiť úžasný podcast, ktorý sa nazýva Knihokec. Tento Knihokec robí Adriana, ktorá je členkou nášho klubu a je na každej diskusii a je to úžasná čitateľka s úžasným čitateľským vkusom a ona má úžasné podcasty na rôzne témy, napríklad na ázijskú literatúru, na súčasnú írsku mala najnovšie, to som popočúvala, samozrejme najlepšie knihy, ktoré prečítala, niekedy sa venuje konkrétnym knihám, je to veľmi, veľmi zaujímavé počúvanie popri akejkoľvek činnosti. Takže inšpirujete sa zase na vôkol, hocikým, kto vám padne do oka. To sú moje tipy, ja neviem, či to malo hlavu a petu, pretože ja som si tu vypísala iba tieto body, zobrala som si tu knihy a viem, že mrmlem od jednej strany na druhu, ale tak snáď vám nejaké moje tipy pomôžu, snáď sa vo mne aj nájdete v niektorých veciach a určite mi napíšte do komentárov, ako máte vy tipy na ako sa dostať z čitateľskej krízy, alebo čo robíte vy, keď sa tam dostanete, alebo čo spôsobuje vám čitateľskú krízu, alebo čokoľvek iné mi dajte vedieť. My sa vidíme na budúce a vám ďakujem za zhliadnutie. Ahojte.